Ahojte, vítam vás späť na mojom podcaste Zita the Good Witch. A dnes som sa rozhodla, že budem hovoriť o misogynii a internalizovanej misogynii, pretože tieto dva pojmy nie sú až tak rozšírené na území Slovenska. A aj keď ho ľudia poznajú, tak myslím si, že úplne nevedia, ako ho používať alebo čo všetko zahrňa, tak som sa rozhodla, že pre vás urobím taký malinký research a prečítam vám nejaké definície z Wikipédie. Takže misogínia, toto anglické slovo misogínia vzniklo v 17. storočí, a to z gréckeho slova misos, čo znamená nenávisť, a gune, čo znamená žena. Toto slovo sa používalo zriedkavo, až kým ho v 70. rokoch 20. storočia nespopularizovala druhá vlna feminizmu. Čo je misogínia? Misogínia je nenávisť, pohrdanie alebo predsudky voči ženám alebo dievčatám. Je to forma sexizmu, ktorá môže udržiavať ženy na nižšom spoločenskom postavení ako mužov, čím sa zachovávajú spoločenské úlohy patriarchátu. Misogínia sa hojne praktizuje už tisíce rokov. Odráža sa v umení, literatúre, ľudskej spoločenskej štruktúre, historických udalostiach, mytológii, filozofii a náboženstve na celom svete. Príkladom misogínie je násilie páchané na ženách, ktoré zahŕňa domáce násilie a v jeho najextrémnejších formách misogyny, terorizmus a femicídu. Misogínia často funguje aj prostredníctvom sexuálneho obťažovania, nátlaku a psychologických techník zameraných na kontrolu žien v právnych alebo sociálnych a právnym alebo sociálnym vylúčením žien z plného občianstva. V niektorých prípadoch misogínia odmeňuje ženy za prijatie podradného postavenia. Misogíniu môžeme chápať ako postoj jednotlivcov, predovšetkým mužov, a ako rozšírený kultúrny zvyk alebo systém. Niekedy sa misogínia prejavuje zjavnými a odvážnymi spôsobmi, inokedy je jemnejšia alebo maskovaná spôsobmi, ktoré umožňujú vierohodné popieranie. Keď chceme hovoriť o internalizovanej misogínii, prečo vlastne existuje ten pojem z dvoch slov, že internalizovaná misogínia? Pretože potrebujeme vyjadriť, čo to znamená, keď takto isto, ako to nastavili muži a robia to muži, rozmýšľa ako na žena. Na to, aby žena nenávidela ostatné ženy, bez toho, aby to vedela, potrebuje mať internalizovanú misogíniu, čo je drtivá väčšina žien na Slovensku. A nedá sa povedať, že ja ako feministka som 100% nevinná, pretože v zmysle, že som nikdy nebola, že sa nesprávam tak, ako by som mala internalizovanú misogíniu. Bohužiaľ v mojom osobnom živote sa mi to stále stáva, pretože aj ja musím bojovať so ženami. Takže vtedy ich vlastne tiež posudzujem na základe internalizovanej misogínie, pretože tento systém nám už vlastne vychodil tie chodničky alebo pospájal nám tie nervové, mozgové spojivá, vlákna, alebo ako sa to nazýva. A ono to funguje tak, že my vlastne to naše rozmýšľanie máme na autopilote. V podstate
ono to tam proste stále príde, hej. Nejak v tom mozgu sa nám vychodili tie chodničky a je veľmi ťažké si to predstaviť si to myslenie, ale určite je to možné a preto vravím, bolo by asi nesprávne do mňa, keby som sa tu hrala, že ja som absolútnou výnimkou. Možno sa raz dostanem k tomu, prečo to niekedy robím, ale toto nie je dôležité momentálne, pretože sa učíme tieto pojmy chápať a používať. Čiže internalizovaná misogínia u žien je vlastne to isté ako misogínia u mužov, ale povieme internalizovaná z toho dôvodu, pretože je to žena, takže to vlastne prijala, internalizovala to. Niečo, čo je vlastne absolútne cudzie a čo ju absolútne ničí. Takže internalizovaná misogínia je, keď ženy posudzujú sexuálne správanie žien inak ako sexuálne správanie mužov. To znamená, to je úplne jednoduché. To je presne to, keď hovoríme, že je štetka, keď spí s viacerými mužmi. Na muža to nepovieme. My nemáme ani výraz na to. Ďalej, znechucuje vás pohľad na ochopenie žien. To je takisto internalizovaná misogínia. Tuto by som chcela dodať, že ja osobne som sa videla chlpatá tam dole až keď som mala 28 rokov. Doslova. Keď som mala môjho bývalého priateľa a manžela, ktorý mi povedal, však je to úplne prirodzené, tak to urob. A ja som sa na seba nemohla vyňadívať, lebo ja som niečo také v živote nevidela v zrkadle. Pretože odkedy mi začalo rásť ochlpenie, to je jedno či na nohách, tam dole alebo pod pazuchou, tak ja som to vždycky oholila, pretože to od začiatku bolo niečo odporné. Hej. To bolo, každý hovoril, že je to odporné, že sa z toho ide pozvracať, že je to nechutné. Žena, keď má v podpazuší chlpy, tak o tom hovoria všetci, ktorí si to všimli. Oni na to upozornia, tá žena nie je nikto, tá žena má len proste nemôže byť normálna, hej? To je až takéto zlé a bavíme sa len o ochlpení. Ďalej, internalizovaná misogínia je, keď veríte, že ženy sú príliš emotívne na to, aby boli dobrými líderkami. Alebo keď si myslíte, že nemôžu byť dobré vo vede, v športe, alebo že jej hlavným poslaním je byť matkou. Toto je tiež internalizovaná misogínia. Ženy, ktoré internalizujú misogínne presvedčenia, často zápasia s nízkym sebavedomím, prechovávajú pocity bezcennosti a seba podceňovania, keďže internalizujú patriarchálne štandardy krásy a miery ženskej sebaúcty. A tuto by som veľmi rada chcela podotknúť neuveriteľne dôležitú vec. Keď som bola mladá, chcene som vhúpla do sveta modelingu a eventuálne ma tento svet úplne zničil. Dostala som bulimiu bez toho, aby som si dávala prsty do úst. Dostala som silné depresie a tam to neskončilo. Tam to vlastne ako keby to najhoršie iba začalo. A túto skúsenosť má veľmi veľa žien. Nemusí to byť bulimia, môže to byť anorexia alebo prejedanie sa. Videla som to. A nemá to úplne každá, ale myslím si, že každá žena v určitom bode svojho života a viackrát má naozaj problém s jedením. A ono to súvisí s týmto, že má jednoducho pocity bezcennosti, nemá sebavedomie, lebo muži si to nevedia ani len predstaviť, ani to nechceme. My sme tu preto, aby sme sa ako feministky snažili pomôcť ženám. Ale každá žena pozná ten pocit, keď naozaj sa cíti tak bezcenná a vidí tú kvalitu iba v tom výzore, lebo všade sa nám to proste predstiera pred oči. Že ak budeme krásne, svieže, usmievavé, upravené, pekné, tak nás budú chcieť. A to je všetko.
Znova nebudeme zachádzať, keď sa bavíme o internalizovanej misogynii, do tém, ja reagujem na to, čo by teraz povedal chlap, hej, ale však sú aj doktorky, hej, nie, tak určite im iba na tom nezáleží, tak vidím, nie, alebo niečo také, niečo takého, hej, úplne, že hulváckého spôsobu, v zmysle, mi povedal muž, aby vlastne odbočil od tejto témy, pretože je to pre ňoho úplne, že nezaujímavá téma. Preto tam on absolútne nemá čo robiť. Preto tento podcast robím hlavne pre ženy. A tieto pocity bezcennosti a seba podceňovania, keď internalizujeme patriarchálne štandardy krásy, a teda sme ženy, ktoré internalizujú misogíniu, je niečo, čo vás môže stiahnuť na dobre dlhú dobu, úplne najlepšie emocionálne dno a môžete mať z toho dočasný alebo proste veľmi dlhodobý mentálny úpadok. Bola som v tejto situácii a až kým som vlastne nenašla knižky od Silvia Federici a doslova som tam nedostala odpoveď na to, že v čom žijem a prečo, že to niekto že to konečne niekto pomenoval, hej. A to bolo vlastne v mojom 27. roku, mám pocit. Takže to bolo veľmi dlho. Pozerala som sa na svet vlastne s internalizovanou misogíniou, mala som pocit, že musím byť minimálne tak pekná ako ostatné dievčatá, ktoré sú okolo mňa, aby som sa cítila, že mám nejakú hodnotu. A tu by som sa chcela dostať k tomu, teraz naozaj prehovorím do duše každej ženy, keď poviem, že je neuveriteľné, že sme prišli na tento svet nádherný, pestrofarebný. 1000 krajín, rôznych druhov, všetkého, čo sa len dá. A my sme uverili tomu, že to, ako sa k nám správajú muži, je to, čo rozhoduje o tom, ako sa cítime. To je neuveriteľné. A to, že nás k tomu muži naozaj dotlačili, nie je náhoda. Teraz vám prezradím obrovské tajomstvo. A to neznamená, že keď vám toto tajomstvo prezradím, a to je staršie ženy už o tom vedia dávno, ale to neznamená, že teraz sa máte rozísť, hej, so svojím mužom, lebo on to robí tiež. No, jednoducho, je to lepšie si to uvedomiť. Ale to tajomstvo je to, že muži s cieľom dosiahnuť svoje vo vzťahu mužena, či je to jeho milenka, partnerka, frajerka, manželka, dokonca aj dcéra. Nemajú problém zlomiť dušu, roztrieštiť dušu ženy, mentálne ju oslabiť a emocionálne ju opustiť, aby dosiahli to, čo chcú, a to je, že väčšina vecí bude po ich. A tie, ktoré nebudú, tie sú im jedno, ale to, čo im jedno nie je a pokiaľ tá žena protirečí, nemajú problém vás absolútne zničiť ponižovaním, nadávkami, ignorovaním. Vedia, že vás nechajú doma s deťmi samými, potrestajú vás. A hovorí sa, prečo ženy nahlas vyjadrujú nenávisť voči mužom a muži to nerobia. Robia to niektorí, ale znova, bavíme sa o veciach, ktoré sú vo väčšine prípadov. Hej? Takže vždy budú výnimky. Tuto znova reagujem, ako keby to bol muž a povedal, ale však nie každý, hej, a toto ja nemám zapotrebné, hej, sa tomuto venovať, aby mi neušla myšlienka. Takže muži to robia preto, aby dosiahli to, čo chcú. A ženy, teda hovorila som o tom, že ženy vlastne vyjadrujú, ako mužov nenávidia. Verbálne. Prečo to muži nerobia? Skúste sa zamyslieť, prečo to muži nerobia? Prečo sú ticho? Vy viete presne, čo hovorím, o čom hovorím. Pretože muži berú sebavedomie, pozície
aj socioekonomické pozície, aj pozície v rodine. Tým, že ženám zoberú sebavedomie, ignorujú ich, nedajú im prácu, spôsobia im situáciu, v ktorej prídu o prácu, čo sa napríklad mne stalo už viac ako raz. Takže oni vedia, že oni vedia zlomiť ženu týmto spôsobom, preto oni nemajú zapotrebné emocionálny výlev, kričať, nadávať žene, ako to robia ženy. Takže preto vlastne sa veľakrát stáva, že ten vzťah medzi ženami a mužmi vyzerá tak, že muž je jednoducho obrovský sadista, ktorý stojí, ako to ja nazývam, na chvoste myši a tá vlastne sa snaží újsť, takže sa mece. A muži to nazývajú, že ženy sú proste príliš emocionálne a príliš veľa rozprávajú o emóciách. Nie je to tak. Je to preto, lebo nie sme slobodné v tomto svete patriarchátu. A s tým súvisí moc. Prečo muži chodia za inými mužmi, keď odídu z domu, alebo prečo ich rešpektujú? Pretože všetci chcú mať nejakú moc nad svojim vlastným životom, minimálne. Nad svojim vlastným osudom, nad svojou vlastnou rodinou, nad svojim vlastným dňom. Dokonca aj sviatkami, ako ich prežije človek. No a muži môžu odísť z domu, vyjdu von a je tam kopec mužov, ktorí to majú rovnako doma, ženu bijú alebo ju ignorujú. To je jedno, ale proste ju nejakým spôsobom buď týrajú, alebo tú vlastnú, tú, čo im porodila deti, však to je úplne jedno, však to, komu na tom záleží, že porodila deti, prečo by som mal byť k nej lepší? Veď vo väčšine prípadov nevidia v tom absolútne vôbec význam. Ale hovoríme o moci, takže muž ide von a vonku sú muži, ktorí majú deti aj po 30-ke, aj po 40-ke, pretože oni môžu byť vonku a môžu si robiť, čo chcú, lenže ženy nie. Čiže tam, keď vznikne konflikt, či už vlastne medzi už dospelými ľuďmi s deťmi, alebo keď ste len frajeri, tak tie dievčatá vlastne, čím je to, ako vek až tak nehrá rolu, skôr je to vlastne ako keby fakt systém, v ktorom žijeme. A tá žena tiež bojuje o nejakú tú moc nad vlastným životom a preto vlastne stále prenasleduje toho jedného muža, cez ktorú tú moc, či už vlastne tú sociálnu, že má nejaké postavenie. Preto za ním ide a preto si ju chce udržať. A preto, keď sa muž a žena rozídu, tak je to pre ženu o mnoho ťažšie nájsť si niekoho. Vravím znova, môžu tam byť výnimky. Našla si hneď niekoho, našla si niekoho ešte predtým, ako sa blá, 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 blá. O tom sa nebavíme, o tom, že existujú všetky formy všetkého. Bavíme sa o tom, ako to vo väčšine prípadov je. Drtivé väčšine na Slovensku. 49% žien bolo týraných v domácnosti v určitom bode svojho života, takže to sú obrovské percentá, to sú neuveriteľné čísla. Čiže vlastne muž vyjde von, ide za svojimi známymi a vymyslia si nejaký program. Žena musí ostať doma s deťmi. No skúste si predstaviť, že to spraví žena. Však je vlastná matka, starka, sestra by ju dali úplne dole. To je tá internalizovaná misogynia, o ktorej hovoríme. A ja napríklad tu môžem spomenúť, ako to mne veľmi ublížilo, pretože ja som s týmto zápasila roky v sebe. Som veľmi plakávala kvôli tomu, že vlastne nemám okolo seba žiadnu feministku, ani mamu, proste nikoho, že niekto, kto by rozmýšľal tak ako ja. Ja som takto rozmýšľala v podstate vždy, ale musela som dorazť do toho, aby som to vedela aj artikulovať a aj to vlastne ovládať, lebo viete, vy si môžete vypočuť moje audio, ale aplikovať to do života je veľmi ťažké a ako nechcem nikoho, práve ja vás chcem motivovať a preto vám chcem dať ten know-how, ako to spraviť.
A bude to znieť ako klišé, ale uprednostniť seba a mať rada samú seba, tam to začína, ale je to veľmi ťažké, pretože si budete musieť vychodiť nové cestičky v tom mozgu a začať o sebe uvažovať úplne inak ako doteraz. A budete musieť možno sa prestať kamarátiť s nejakými ľuďmi. To je veľmi dôležité si uvedomiť. Tie toxické kamarátky, ktoré sú možno, ak raz flirtovala tvoja kamarátka s tvojim mužom, tak by si sa v živote s ňou nemala rozprávať. Toto som sa napríklad naučila, som sa poučila. Aj keď mne žiadna kamarátka neprebrala fréra, pretože ja mám kvality. A myslím si, že v posteli boli vždy tak spokojní, že vôbec nemali potrebu. Aj keď taká mužka bola pekná, hej? Proste ako... ja by som toto mohla rozviesť toľkými smermi, ale už keď som toto povedala, tak aspoň poviem toľko, že tiež je mýtus, že muži chcú viac sex. Nie, ženy chcú viac sex. Úplne vážne. Úplne vážne. Ale že úplne vážne. Ženy by mohli mať 300 krát viac sex. Častejšie ako muži. A aj by chceli, ale oni to nemôžu povedať. Aj keď priznám, že by som musela žiť v mužskom tele nejaký ten, čo ja viem, týždeň, mesiac, aby som to mohla porovnať. Je to také zvláštne, ale ja si osobne myslím, že ženy chcú sex viac ako muži. Myslím počet. Hej? Cez deň napríklad. A nie, že s viacerými mužmi. Toto netvrdím. Ale myslím si, že no ale tak samozrejme tá žena môže byť s vami, aj keď vy ju veľmi nepriťahujete a tam to proste neuvidíte. Pretože je s vami kvôli peniazom alebo preto, lebo ste si ju nabúchali, keď bola príliš mladá. Alebo nikto iný ju nechcel a chcela deti. Tak sa proste zľutovala a vybrala si vás. Netreba si myslieť, že tá žena za to, že od vás finančne závislá, že on bez vás nevie žiť. Ona by vedela bez vás žiť, len ona nemá tie peniaze. A tie deti sú proste na krku, hej? A myslím si, že tie ženy si nájdú svoj vlastný spôsob, ako sa vyrovnať s tou situáciou a neženú sa do toho, aby boli sami s deťmi v našom svete, kde pomaly už vlastne ani privilegovaní ľudia nemajú taký ten životný štandard, ako to bolo pred covidom. A tam sa rátam aj ja. Bavili sme sa o tej moci. Ja si tuto odblokujem počítač. Sa ospravedlňujem. Ja mám veľmi dlhé heslo, že môj počítač je Pandorína skrinka, keď ju otvoríte, tak srandujem. Dobre, k moci sa ešte kúsok vrátim, ale chcela som dočítať, ešte tu mám asi 3 definície, tie internalizované misogynie. No, takže vo feministickom myslení je misogínia spojená s femfóbiou, odmietaním ženských vlastností, pohrdaním inštitúciami, prácou, koničkami alebo zvykmi spojenými so ženami. Odmieta akékoľvek aspekty mužov, ktoré sú vnímané ako ženské alebo nemužské. Rasizmus a iné predsudky sa môžu posilňovať a prekrývať s misogíniou. No a poslednú definíciu, ktorú som si pre vás pripravila, je internalizovaná misogínia je, keď ženy hodnotia iné ženy na základe ich fyzického vzhľadu, ich súkromného života a správania. Toto je tu stredné Slovensko, halo, jediné, čo my o ostatných ženách hovoríme. My sa tu, nebudem hovoriť, odkiaľ pochádzam presne, konkrétne mesto, na strednom Slovensku minimálne, ale ja poviem celé Slovensko, však čo. Ja nepočujem často hovoriť nikoho o vedomostiach inej ženy. Bože, videla som ju, mala také super vlasy a počujem aj, vieš čo ona spravila, ona s tam tým paktuje, hej. To je
To je presne, to je ono. Čo je nás do toho, čo tie ženy robia? Je to ich život. Ženy nálepkujú a vysmievajú sa iným ženám a tým sa snažia znížiť svoju vlastnú hodnotu, ako aj hodnotu iných žien. A toto je to, čo som v minulej epizóde spomínala, že mi ubližuje najviac, pretože pri mužoch to je naozaj už také, že pokiaľ ma veľmi nepriťahuje, nechcem s ním mať sex, tak mi môže povedať hocičo, absolútne hocičo, mne sa to nedotkne. Ja mám slabosť iba na mužov, s ktorými chcem sex. A potom na mužov, ktorí ma vedia naučiť alebo mi niečo dohodiť, čo chcem alebo potrebujem. Inak ma absolútne nezaujímajú muži. Absolútne. Pre mňa muži sú len takí zombíci, chrobáky veľké. Oni sú veľmi škaredí. Drtivá väčšina, ja by som povedala, 98% mužov sú neskutočne škaredí. Ježišmaria, teraz ma niekto bude nenávidieť, ale pre mňa sú muži neuveriteľne nezaujímaví, pokiaľ nemajú vlasy, pokiaľ sa neoblíkajú zaujímavo, pokiaľ nemajú štýl. Tuto na Slovensku holá hlava, to isté oblečené, monterky, špinavé, dačo, ja neviem proste, alebo jednoducho, to je pre mňa troll za trollom, hej, proste len nie sú vyššie ako ja, lebo ja sama som vysoká. Takže ženy sú neuveriteľne zaujímavé. A aj tá najškarečia žena je krajšia ako taký priemerný muž, pretože je zaujímavejšia. Aj stará žena. Neviem, prečo to tak Boh zariadil, že žijeme v patriarcháte. Na to ešte chcem prísť. Možno na sklonku života sa mi to podarí. Ale ja osobne si myslím, že muži nám musia strašne závidieť, pretože my dokážeme vytvoriť život a tak oni vytvorili Boha, pretože nič iné im neostávalo na to, aby nás, ja neviem, mali proste pod papučou, ako to hovoria oni o nás. A aby takisto mohli niečo povedať, čo sa týka detí, pretože ako to vidíme aj v prírode, aj levica odoženie leva preč. To je proste moje mláďa, ale v dnešnom svete je to mužová žena a jeho dieťa. A čo povie on, tak to platí. Myslím si, že muži ani nevedia, oni ani netušia, že my sme v tejto pozícii takmer dobrovoľne, pretože my sa na to už nedokážeme pozerať, akí sú hlúpi. Muži sú neuveriteľne hlúpi. Myslieť si, že agresivita... Mne to až tak nevadí, keď sa muži bijú. Nech si robia, čo chcú. Ale prenášať agresivitu, tú mužskú, ten testosterón do vzťahov so ženami je to najodpornejšie, čo sa nám mohlo v tomto svete stať. Čest výnimkám, znova a raz, sú agresívne ženy. Ale nedá sa povedať, že sa to dá porovnať s mužmi. Hej, takže... Úplne nás ovládli, vymiatli nám mozgy a my sa tu jedna druhú dávame dole a väčšinou je to naozaj preto, lebo tie ženy vedia, že už nič lepšie a pokiaľ sú už také staršie, ja som si to sama všimla, že po mne menej muži pozerajú, ale to je dobré. Lebo keď som mala 20, tak to bolo niečo nechutné. Hej? Že trošku mi pridal ten vek proste na škaredosti. Mám nejaké tie vrásky. Ale stále som atraktívna žena. Ja len hovorím, že v tomto svete byť ženou, konstantne byť terčom posmechu, pokiaľ nie sme dobré matky, alebo nie sme dostatočne upravené, a zároveň nemať to miesto, dokonca aj to miesto, kde sa cítime bezpečne, kde môžeme povedať, čo naozaj cítime a čo si myslíme. My ho nemáme, to miesto. Ja vlastne teraz vytváram, volá sa to v angličtine, že safe space. Že keď si toto žena pustí, tak môže aspoň na chvíľu zabudnúť na to, v čom žije. Hej?
A často myslím na tie z vás, ktoré mi hovoria, ale mne doma pomáha aj s deťmi. Pomáha. Nie je to jeho úloha byť rodičom tak isto ako tvoja. A tu sa znova dostávam k tomu, že ženy radšej ustúpia, lebo žijeme v patriarchate a sú ticho, lebo chcú mať pokoj. A ja ho chcem mať tiež. Preto žijem sama a preto som sa rozhodla o týchto veciach rozprávať, pretože doma sama vychovám jednu dceru a chcem, aby tieto veci vedela čo najskôr, keď na to bude pripravená, aby naozaj nemusela mať príliš dlho vychodené tie chodničky, ktoré je spoločnosť naša bude v tej hlave chcieť vyriť. A aj keď mám pocit, že na tému misogínia a internalizovaná misogínia by som mohla urobiť asi 300,000 epizód, lebo to je nekonečná téma, ja ani neviem prestať rozprávať a to som si myslela, že si budem musieť tieto moje podcastové diely proste asi nejako nachystať dopredu, ale vôbec vo mne je toho príliš veľa. A tak rozmýšľam na záver, že by som poviem nejakú pikošku a urobím z toho, aby ľudia chceli počúvať celé epizódy, aj keď si to budú môcť pretočiť, prstom kliknúť a pretočiť nakoniec, tak budem dávať pikošky na záver. Dneska som bola vo wellness a bola som skrytá v tme v jednej saune. A keď tí ľudia prišli, videli ma, ale asi videli, že som tak ako keby skrytá, tak pokračovali v konverzácii a hovorili o niekom, koho z počutia poznám. A bavili sa asi, rozmýšľam, 10 rokov dozadu. možno to je jedno. Nie je to proste novinka, hej. A hovorili konkrétne o jednej rodine, ktorá boli ich spoloční známi, v ktorej žena mala 3 deti a keď čakala 4., tak ju muž zmlátil v 8. mesiaci. Zmlátil. A to som si ja myslela, že som mala ťažké tehotenstvo. Lebo som nemala pri sebe otca dieťaťa. Ale bol ako pri mne, aspoň sme si písali, ale keď som toto počula a ja si pamätám, čo to je byť tehotná, ja som myslela, že ja jednoducho fakt ako ja proste niečo poviem, lebo to je zbiť tehotnú ženu a už som počula, že vylepil jej facku, hej, to je tiež strašné, ale zbiť tehotnú ženu. Potom donútil tú ženu dať to dieťa na adopciu. Ja vám poviem, ja by som sa asi zabila po týchto 2 veciach. To je... Vy viete, že vy môžete zomrieť, keď ste tehotná. Hej? To muži to je absolútne chrápunstvo. Nie sa k tomu vyjadrovať, lebo o tomto nemá byť tento podcast. Takže ju donútil dať to 4. dieťa na adopciu. A potom sa medzi nimi diali také strašné veci, že tá žena, ktorá o tom rozprávala, bola jej kamarátka a ona sa im starala dočasne o tie 3 deti. Kurva, kde bola jej matka? Sestra. Prečo tá žena, o ktorej hovoríme, nemala nikoho, kto by jej pomohol? Ako je možné, že ju mohol zbiť jej manžel v 8. mesiaci? Samozrejme, ten človek potom spomenuli, ako dopadol dnes, že vraj nemá zuby, že vraj si to tak pokašľal s ľuďmi. To už mňa nezaujíma, čo on si pokašľal s mužmi. Určite mu tie zuby nevybila žena. Takže mňa to už nezaujíma tam, čo tam pokračovalo ďalej. Ale toto je presne to, o čom hovorím. Misogínia je nenávisť žien. A drahé ženy, ale by som chcela, aby ste si uvedomili jednu vec. Vy keď sa pozeráte na muža, ktorý sa vám páči, alebo cez ktorého vidíte, že by ste mohli mať dobrý sociálny kredit, alebo proste ktorého chcete, hej, že chcete ho, ale on sa k vám takto správa, že vás proste ponižuje, ubližuje vám, emocionálne vás týra, ignoruje vaše potreby, dokonca vás udrie a vy tam stále ste. Tak vám chcem povedať iba jednu vec a to je to, že niekto vám v živote chýba, kto by vám povedal, že toto si nesmieš nechať. Nesmieš si to nechať, lebo sa ti môže stať presne toto, čo som povedala. Ak si s takým mužom spraví žena, napriek tomu, ak by ťa raz muž udrel, ak máš 20 rokov, ak máš 14 rokov a počúvaš tento podcast a máš chalana, ktorý ťa raz udrel v živote, sa s ním už nebav.
To je... Pretože my ženy sme tak naivné, že si myslíme, že tie momenty, kedy sú tí muži vľúdni, ktorí nás nemilujú a tam to ani nie je o láske. Muž môže milovať a stále zbiť ženu. Pozor. Ale my pre tie momenty, kedy ten muž nám dá presne to, čo chceme, my sme ochotné sa nechať týrať. Ja som tam bola. Hej? Ja som touto ženou bola. Týrala, samozrejme mne stačí, keď je to emocionálne a mentálne týranie a odídem už dneska, hej. Ale nedá sa to povedať, že odídem, lebo všetci muži to robia. Oni to proste všetci robia. Aj tí najlepší to robia. V takej tej najjemnejšej forme, ako to tu bolo v tých definíciách spomenuté. Najjemnejšej forme. Len aby potom z toho mohli vyrokovať s tým, že ja som k tebe úžasný. Nie je. A tie ženy, ktoré nemajú deti a majú partnerov, ktorí majú, ja neviem čo v ňom vidíš, ja neviem čo to je. Či sú to peniaze, či je to jeho pozícia, či má veľkého vtáka, alebo všetky tieto tri veci dokopy. Och Bože, a ešte sa ti aj páči a nedaj Bože, máš s ním ešte nejaké pekné spomienky, ale ťa udrel. Kúp si letenku a choď na rok proste mimo a úplne ho zablokuj. Nesmieš s týmto človekom ďalej nič. Pokiaľ ťa udrel. Nebudem radiť tým ženám, ktoré sa nechajú emocionálne trápiť, pretože myslím si, že bohužiaľ za to, že žijeme v patriarchate, muži nám to budú robiť a buď máte na výber to, alebo byť sami. Ja som si vybrala byť sama. Nápadníkov mám dosť. Nejaké ženy mi hovorili po 30-ke to bude iné, ale ja mám pocit, že teraz ma chcú kvalitnejší muži, vyspelejší muži. Už to není len kvôli sexu, už je to aj kvôli tomu, lebo nechcú byť sami. A chcú niekoho, kto je vyspelý a nechcú tam nejaké decko 25-ročné, lebo 25-ročné ženy sú stále deti z pohľadu vyspelého muža, takže tie chcú iba na sex. Takže vôbec to nie je pravda. Netreba si myslieť, že treba ísť tým životom len po boku nejakého muža a potom mama povie, že dobre, je zaobstaraná, nikto sa o ňu stará, netreba sa toho báť. Možno by bolo lepšie, keby sme my ako ženy skúsili vytvárať tie komunity, ale uznám, tu na Slovensku, ja som si to zariadila tak, aby som eventuálne mohla znova to odísť, a uvidíme, či sa mi to podarí. Ale ja tu na Slovensku cítim, že ženy potrebujú v prvom rade pomôcť. Sú na tom veľmi zle. Nedá sa hovoriť o vytváraní komunít medzi ženami. Sú na tom veľmi zle. A tým, že prišla post-covidová doba, kedy vlastne si už nemôžete dovoliť ani byt, bez toho, aby ste si nezobrali pôžičku, nedaj Bože, to chcete stihnúť ja neviem, do 30-ky aj s deťmi, hej, popri chlapovi. Tak to je na tomto najhoršie, že vlastne tam sa obmedzil čas. Máme ešte menej času, lebo musíme zarobiť ešte viac peňazí. Doba je ešte rýchlejšia. Ako hovorím, ja by som mohla o týchto veciach rozprávať asi aj týždne, bez toho, aby sa mi zastavili ústa. Takže pozerám 48 minút. Tu zastavím, pikoška na konci bola. A budem to robiť tak, že tie diely, ktoré som povedala, že budú pokračovať, ale vtedy, keď budem mať náladu. Hej? Čiže minule som vydala vonku telo ženy, dneska som chcela, ale nemala som chuť na to natočiť proste diel, hej. Sadala som si takže ako myslím si, že niekedy je lepšie to takto robiť, aby zo mňa vyšlo to, čo chcem, hej. Lebo keď človek ide proti sebe, tak to nemá taký výsledok. Čiže vlastne tie diely, o ktorých som predtým povedal, že budú mať pokračovanie a tento diel o misogynii takisto určite ešte bude mať pokračovanie, ale ja sa dnes a v tento moment s vami lúčim a prajem vám, aby ste si urobili poriadky s mužmi vo svojom živote.
A vy muži, ktorí ste si toto vypočuli až do konca, máte môj obdiv. Ale rada vás nemám, takže pozor.